Počkaj, musíš. Au! Ahoj. Adam! Au! Au, Adam! Au! Au! Wygrało, nie? Jak na Wianoce, nie? Miałeś pokazać. To nie miało być nienapadne. Wiem, tak, ale ja to chcem, aby to bolo vidno celé. Budem utekať za loptou, ne? Nemá byť písomka, nechcem je. Ja nemá byť písomka, chcem je. Dobre, ja som sa spálila s kamoškou. Dúfam, že tak sa nespálime aj teraz. Nie, to nevidela. Lásko! Ja to tu nevidím. Nie. Jest, to tam było. Lásko! Idem s tebou! Už nehrajú? Nie. Aha. A teraz nenatáčajte. Nie, fakt nenatáčajte, že hradia. Dobre, ale čakaj, iba chcem chvíľku, aby to... Láska, natáčaj. No, dobre. A potom nevidím loptu. Hej. Tak behaj. Adam, viete, nie som taký profesionál. Ale stačí, niekto sa bude rozčulovať a budeš to oblám k tomu, vieš? A nikto sa nerozčuluje. Kde je lopta? Wow, Tam je do bosa. Haha. budeš ju umyť. Už to má 10 mega. Hej, hej, hej. No, mali akože pomáhať so všetkým, ale nie, lebo prečo? A na koniec toho. Lebo za... Tak je. Oh yeah. Не доиграет в баскетбол. Мега. 13 мега. Neviem, ale ja chcem vymazať zvuk. Ježiška, ja to dám na YouTube, tam zmením túto hudbu, alebo si to dám z YouTube.
To má asi 5 minút, Majko. 0, 2, 0, 3. Ale ja chcem ich vidieť, ako tu hájú. Ty si tak pomaly nebol na obraze. Ja viem. Tak odišla lopta. Nie, čakaj. Zaraz by sa na basket dal. Lopta. Adam, ale koľko je? 15:30, to už sú 3 hodiny. Som po štvrtej. Sa mi to